Na prípravu husacej pečene s jablkami potrebujeme 500 g husacej pečene, 500 ml husacieho tuku, 2 väčšie jablká, 1 brusnicový džem, toastový chlieb a hrubozrnnú soľ. A tu je už divácka súťažná otázka. Na čom Kamila opekala jablká? Po A na oleji, po B na bravčovej masti alebo po C na husacom tuku? SMS so správnou odpoveďou v tvare bar, medzera, odpoveď A, B alebo C, medzera, kontaktné údaje posielajte do budúcej nedele na číslo 6664. 3 správne odpovede odmeníme peknými cenami od spoločnosti Tescoma. Mená výhercov nájdete nasledujúci pondelok na webe Slovenskej televízie. V Slovenskej televízii ťahajú za jeden povraz, tentokrát sa však postavia proti sebe. V kuchárskom dueli budú bojovať dvojice moderátoriek dámskeho magazínu Soňa Millerová a Iveta Malachovská proti Karin Majtánovej s Andreou Vatkerty. Skôr než privítam dámy, ktoré budú súťažiť o rad Zlatej Varešky, by som vám chcela pripomenúť, milí diváci, že takto o týždeň by ste sa tu po mojom boku mohli ocitnúť aj vy, pretože nás čaká duel diváckych dvojíc. Takže píšte, telefonujte, mailujte. A aká téma vás čaká? Budú to zemiaky. Zaujímavé, nie? Ďalej to bude kačacie mäso, štrúdle a vianočné pečivo. No ale teraz k sľúbeným dámam. Dovolte mi, aby som privítala sympatické, milé, krásne, šikovné dámy, moderátorky Slovenskej televízie. Prvá dvojica je Soňa Millerová, Iveta Malachovská a Andrea Vatkerty a Karin Majtánová. Ahoj, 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 ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Vítajte, vítajte. Pekne vítam. Počúvajte, dievčence, vy, ktorá z vás sa považuje za najlepšiu kamarátku? Všetká, vy ste kamarátky všetky, ale kuchárku. Ale teda nehambite sa, však sa priznajte. Tak Soňa to určite nebude. Soňa! Ja nevarím rada, ale zasa rada robím iné veci, takže varím rýchlo a varím dobre. A veľmi zdravo. Aby som potom mohla robiť veci, ktoré robím radšej ako varenie. Tak super, Ivetka, ale ty A to už je tajomstvo mojej kuchyny. Áno. Ivetka, ale ty predpokladám, že keďže máš rodinu, dieťa, tak ty aj rada varíš. Ja veľmi rada varím, aj veľmi rada upratujem, aj Všetko umývame rada robíš. riady, ale naozaj v kuchyni sa cítim celkom príjemne a mám radosť z toho, že... Zastavím ťa. Skrátka, všetko robíš rada, lebo my keď pustíme Ivetu k slovu, nedostaneme sa my. Ďakujem ti ešte, že sme príležitosť. Dámy, ako je to s vami? No my máme tiež malé deti, teda ja už mám jedno veľké, jedno malé, Áno. Andrejka má 2 malé, takže varenie je takou našou nevyhnutnosťou, ale neviem, kto z nás lepšie varí, ale ty si moju kuchyňu Ale jedla. súťažiť nebudete, pretože vy medzi sebou nebudete súťažiť, vy ste jeden tím, toto je druhý tím a ja sa na vás teším. Dámy, nech sa páči, toto je váš kuchársky pult a toto váš. Nech sa páči a ideme do duelu. Takže k súťaži patrí aj porota. Ako je už zvykom, ja som jedna z nich, šéf-kuchár Zoli a naša diváčka Bea. Pekne vítam. Dúfam, že sa vám to všetko bude páčiť a hlavne chutiť. No ale od toho už, dámy, ste tu vy. Takže prezrate nám, čo budete vy piecť. Karinka, ideš. Poviem len názov. Áno. Koláč sa volá Mňam. Taký naozaj nepoznám ešte. On je trošku podobný viacerým koláčom, ale má také detaily, v ktorých sa odlišuje. Áno. Takže povedzme si asi, čo na ňo potrebujeme, Áno, to by bolo respektíve veľmi k jeho dobré. príprave potrebujeme na cesto 400 g hladkej múky, 120 g práškového cukru, jednu celú heru alebo celé maslo, 4 žltka a polovicu prášku do pečiva. Áno. Toto zmiešame, cesto. urobíme kvázi maslové alebo linecké cesto ako pre koho. Veľmi dôležité je, že hneď v úvode, ako je cesto tvárne, tak 1/3 z neho odložíme do mrazničky Áno. a necháme tam, viac si to nevšímame. Áno. Potom robíme veľmi dôležitú časť koláča a to je plnka a v tom je trošku ten fígel, že tá nie je taká klasická jablčková, ale potrebujeme 2 kg jablok. Áno.
To teda potrvá. Áno. Ktoré Nie, veď vám to ide nastrúhame, dobre. ale nie celkom na tom najjemnejšom Jemnejšom strúhadle, strúháku, ale ale tak na na hrubšie také, áno, trochu. na Áno, hrubšie. áno. Pridáme tam hrozienka, pridáme tam škoricový cukor, vanilkový cukor a pridáme tam iba s mäsovým tlčikom porozbijané lieskové oriešky, tak na hrubo. Dobre, dámy, tak pustite sa do práce. O chvíľu som pri vás. Čo ty tu robíš? Žongluješ, prosím ťa? Ja som myslela, že si prišla váriť. Nie, práve ti chcem povedať, u Áno. nás v kuchyni je to rozdelené. Hej, ja mám eskamoterské číslo, pozri sa, hej, akože. Aha. Áno. Áno, Ako, áno. A Soňa maká. A Soňa robí teraz čistý jablčka, Áno. pretože my sme si vymysleli koláč, ktorý som si jedla raz na lyžovačke, vonku bola veľká zima a priniesol kuchár taký zabalený balíček. A ja som si hovorila, čo v tom balíčku je, v takom ceste. Otvoríš a tam je jablčko. V jablčku je rozmiešaný tvárok so smotanou. Pozor, všetko nízkotučné, lebo Soňa varí, takže nízkotučné. Áno. Trošku bez chuti, ale dochutíme to. Potom dáme vanilkový cukor, trošku s klasickým kryštáľovým. Už je to dochutené. Citronová kôra nastruhaná, žltko z vajíčka, zmiešame a potom uvidíš, čo budeme s tým všetko robiť. No, Soňa, a nejedz ja práve riešim tieto jablká, pretože Ivet povedala, že musia byť očistené. A je mi to ľúto, pretože tá šupa to je vláknina. Samozrejme, to je a keďže my najzdravšie. environmentálne myslíme, Áno. tak ja to proste tú vlákninu No, ale- spapám, nezostane žiaden odpad a budeme Zrejme jablčka. na tento recept sa nehodia tie šupky. No tak ale nezahadzujeme Ja sa ich a prispôsobím. ponúkneme ich aj Áno, túto Sonička, ostatným makaj a štúdiom. ja idem robiť Tak nech ponuku. sa páči. Sonička, nemáš príliš veľký nožík na to Nie. šúpanie toho jablčka? Asi- nebudem asi sa vám mám, do ale toho ja viem hovoriť. improvizovať. Dobre, V pohode. tak príjemnú prácu. Ďakujeme. A ja mám ešte Áno. jeden trikam s tým, s Áno. všetkým, čo zostane z jablčok, aj po prípade s trošku nahnitými povedzte nám jablčkami. ho. No však nechať kvasiť na kvás, bude z toho dobrá jablčkovica. Aha, tak tu